Od štartu máme čas 5 hodín aj 10 minút. A máme vážených informáciu, že Zamora je 500 metrov pred cieľom. Bruce Springsteen na želanie Michaela Zamoru. Toto ešte nie je on. Jeho poznáte podľa štartového čísla 1, vážený. Takže teraz si to nacvičíme. Ideme diváci. Raz, dva, tri, teraz! Perfektne! Takto to má vyzerať. Takže už si nešetrite hlasivky, aby Zamora nepočul nič iné. Iba váš obrovský aplauz, aby na slovenský bebek pamätal veľmi dlho. Ale ešte stále tu máme dosť miesta pri tých zábranách, aby ste si mohli s ním pri zatleskách zapnúť. Nemusíte sa báť, že by niekoho Marko odmietol. Určite si zapne rád s každým. Do cieľa nám dobehla medzi tým Viktória Ligová. Ale my už sa pozeráme hore. A ja už ho tam vidím. Takže vážený Marcel Zamora. Marcel Zamora, welcome to finish area from Spain. Takže vážený, takto vyzerá elitný triatlonista, ktorý dokázal zvíťaziť 5-krát na Ironman Miss, 3-krát Embrumana a vyhráva aj druhýkrát Oravamana. Vážený Marcel Zamora. A do cieľa, Stanogej